Lesy zmierňujú dôsledky klimatických zmien. Povieme vám, aký význam majú pre človeka. V prvom rade les ovplyvňuje počasie ako také, čiže jednotlivé charakteristiky počasia, ako napríklad teplo, teplota, vlhkosť vzduchu, síla vetra, pohyb vzduchu a tak ďalej. Prezradíme vám, prečo sú takmer všetky trofeje zvery ulovenej za posledných 5 rokov v Nitre. Podľa medzinárodného experta sa raticovej zvery na Slovensku darí. To zvier zrejme má i trochu pohody tady, takže nemôžeme si přát nic lepšího, než to, co je. Chránená poľovná oblasť Poľana vyhovuje najmä jelenej zvery. Potvrdzujú to zhody i trofeje. Podarilo sa nám zosumarizovať aj zlaté jelenie trofeje z roku 2011 až 2015. Bolo to spolu 19 jeleniov.